Dobrý deň, ahojte, tento raz naozaj netradične. Vás zdravím rovno uprostred z dediny, nedaleko Banhy, pri Káhire. Je to malebná časť pri rieke Nil, kde je veľmi dôležité poľnohospodárstvo a kde sa naozaj oplatí ísť pozrieť. Keďže my tu máme nejakú časť rodiny z manželovej strany, tak sme sa sem vybrali na návštevu a ja som sa vybrala teda spolu s kamerou, spolu s vami, nech vám to tu ukážem. No a keďže už s tou kamerou vyzerám dosť nápadne, tak som sa rozhodla, že trošku prispôsobím aj ten outfit, takže vidíte, že minimálne zozadu vyzerám nejak bežná Egypťanka, stredy také trošku menej egyptské, ale každopádne som tu tak trošku inkognito a ukážem vám to, ako žijú ľudia na dedine v Egypte, aspoň tak veľmi zľahka, lebo samozrejme do domov sa nedostaneme, ale aspoň aby ste mali predstavu, ako to tu je, aké je to tu trošku jak na Slovensku v dávnych časoch a snáď sa vám bude páčiť, takže poďte spolu s nami. Nie, nepomýlila som sa. Naozaj vám neukazujem egyptské mesta, ale dedinky. Sme na vidieku, konkrétne v obci Digva, nedaleko už spomínanej Banhy. A ako sami vidíte, egyptský vidiek nie je úplne to, čo si mnohí z nás predstavujú. Nájdete tu aj takéto pôvodné farmárske egyptské obydlia, ale hlavne honosné vily, obrovské domy, dokonca dá sa povedať, že až bytovky, alebo teda výškové budovy, za ktoré by sa nehanbili ani slovenské mesta. No ale aj vidiecky život. Poďme sa na to pozrieť bližšie. Tu sme natrafili na zvedavcov, ktorí na jednom z mostov cez rameno rieky Nil pozerali na odvážne deti, ktoré skákali do vody a plávali v nej. No, ja by som tam svojich chlanov určite nepustila, ale verím, že dedinskí chlapci mali zábavu. Hoci sú mnohí dedinčania veľmi hrdí na svoju dedinu a dokonca aj mnohí kahírski boháči sa sťahujú naspäť ku svojim koreňom na dedinu a stavajú tam honosné vily, tak medzi mladými zase byť z dediny nie je až také veľmi in, takže sa snažia, ako to už býva, sa odsťahovať do nedalekých miest alebo rovno do hlavného mesta. Takisto egyptské slečny vhodné na vydaj sa rukami nohami bránia, aby sa vydali na dedinu, pretože tiež túžia po živote v meste, takže dedinskí chlapci medzi mestskými dievčatami tiež veľmi populárni nie sú. Thank you.
a tu už ide obľúbený dopravný prostriedok Somárik. A teraz niečo pre všetky ženy. Krásna egyptská nevesta, ktorá ide do tohto paláca, áno, stále sme na dedine, na fotenie. A tu si prídu na svoje zase muži, pretože to, na čo sa pozeráte, je ozajstný egyptský dedinský futbalový zápas. Ideálne miesto pre všetkých chlapov, aby odišli z domu a užili si chvíľu spolu. Nádherný západ slnka, čo poviete? Ja keď som v tejto oblasti Egypta, som úplne nadšená, pretože mi veľmi v Hurgade chýba zeleň a tu sa jej môžem nabažiť. Náš mladší synček Adamko sa zase nevedel vynadívať na takéto rozkošné zvieratka. Už mám jedno video urobené o tom, čo vám Egypťan nikdy neprezradí. A toto by som veru mohla doplniť, pretože dedinský pôvod je ďalším tajomstvom hlavne mladých Egypťanov pracujúcich v turistických centrách, ktorí sa budú pred vami tváriť, že pochádzajú z mesta, väčšinou najbližšieho väčšieho mesta pri svojej dedinke. No a častokrát veru, aj keď tam za ním prídete, nemáte šancu na prvý pohľad rozoznať, či ste v meste alebo na dedine. Praxou ale je, že veľa európskych žien Egypťanov na tieto dedinky veľmi často nechodíva za tými rodinami. Radšej tam pošlú manžela samého a oni si skôr užívajú či už veľkomesto alebo turistické centrum. V tejto časti sú také uzučké ulice, že autá majú problém sa obísť, ale my sa aspoň lepšie môžeme pozrieť, čo sa v domoch nachádza. Thank you.
a toto je už posledná zastávka nášho dedinského výletu Banánovníková plantáž manželovej tety. Dúfam, že sa vám toto video o egyptskom vidieku páčilo, že ste mohli aj vďaka nemu trošku viac poodhaliť tajomstva egyptského súčasného života. No a ak sa vám takéto typy videí páčia, tak mám ich v zálohe ešte oveľa viac, tak budem rada, ak budete odoberať môj YouTube kanál. Samozrejme poteší ma každý like, komentár, zdieľanie. No a už sa na vás teším na budúce. A teraz na záver si ešte vychutnajte čaro egyptskej noci.